číslami, ale keď ste mi dali tú otázku, tak poviem len dve. V Európe je takých centier, ako sme my, okolo 1000 a na Slovensku je nás 12 takých centier. Tak to nie je až tak veľa. Tak je to rozhodnuté. Vy v podstate zastrešujete ten región Zemplína, najbližšie možno, že už potom až Košice. Dokážete sa prirovnať k aj nejakej inej organizácii, ktorá podobnú činnosť vykonáva ako vy, ak sme hovorili napríklad Centrum prvého kontaktu v Michalovciach? Neviem, čo máte konkrétne na mysli, ale tá naša agenda tých informačných centier Europe Direct na Slovensku je temer zhodná. Rozlišujeme sa povedzme v iniciatívach, ktoré na to zaujatie tých ľudí využívame. Teraz prejdeme vlastne k tomu, čo sme už hovorili, že dokážete pomáhať, respektíve pomáhate tým poradenstvom novým, začínajúcim podnikateľom alebo nezamestnaným aj vo vzdelávacej oblasti, ale jednou z konkrétnych aktivít je aj to, že dokážete aj rovno požičať peniaze, ak som to správne pochopila, respektíve to, čo ľudia najviac asi potrebujú, nejaký ten vstupný kapitál. Je to tak? Asi sa pokiaľ opýtam vám, je táto otázka smerovaná na mňa, tak áno. Práve, že jednou z úloh toho mikropožičkového fondu je pomoc pri tom štáte podnikateľom, ktorí buď začínajú, alebo respektíve už aj podnikajú, ale momentálne potrebujú nejaké finančné prostriedky. Tento mikropožičkový fond je určený pre malých a stredných podnikateľov, to znamená, že to je do 20 zamestnancov. A tieto pôžičky sa pohybujú poviem to v korunách, aj v eurách, od 1,66 tisíc eur až po 49,8 tisíc, to znamená, že to je od 50 do 1,5 milióna korún. Samozrejme sú tam podmienky stanovené na čerpanie, úrokové sadzby. Je potrebné, aby dotyčný žiadateľ mal spracovaný podnikateľský zámer a posudzovanie tohto podnikateľského zámeru je už práve parketou tohto mikropožičkového fondu. Dá sa to porovnať ako keby k nejakej banke? No v podstate ten princíp by sa mohol porovnávať aj s bankou. Tie podmienky u nás sú lepšie ako sú v komerčných bankách, keď uvediem, že napríklad úroková sadzba je zhruba okolo 3%, teda v momentálnej situácii sú to 3%, čo je v podstate nižšie ako má ktorákoľvek komerčná banka. Je potrebné samozrejme aj ručenie nejakým majetkom, zhruba do výšky 1,2-násobku požadovanej sumy, o ktorej som, že to je od tých 50 do 1,5 milióna korún. Do ručenia berieme nehnuteľný majetok, respektíve je tam možné aj ručiť osobným ručením niektorej osoby. Vy ste členom toho mikropožičkového fondu v podstate od jeho založenia. Aké sú skúsenosti za celé tie roky? Dokážete si aspoň zhruba povedať, že koľko takýchto pôžičiek sa rozdalo? Myslím, že to tu už aj zaznelo, tých žiadostí, a že boli aj celkom dobre schvaľované. Sú dobre tie podnikateľské plány pripravené? A respektíve, ak nie sú, ešte je na to aj regionálne poradenské informačné centrum pripravené, aby pomohlo s týmto plánom? Alebo ako odkážete toho začínajúceho podnikateľa? Presne tak, ako hovoríte. Samozrejme, s tým nápadom, v čom chcem podnikať, musí prísť dotyčný žiadateľ o mikropôžičku. K tejto mikropôžičke sa vyjadruje jednak banka, teda člen mikropôžičkového fondu, ktorý je tam za bankový sektor, kde v podstate ohodnotí tie možnosti, respektíve ten zámer z hľadiska jeho reálnosti. Takisto sa vyjadruje k tomu zástupca Národnej agentúry pre rozvoj malého a stredného podnikania a samozrejme aj regionálne poradenské centrum Trebišov, ktoré dáva aj posudok k tejto žiadosti. Čo sa týka tých žiadostí, ako som povedal, bolo ich zatiaľ realizovaných 101 v priebehu tých 10 rokov, čo fond existuje. Ako pri každej pôžičke sú aj problémy s niektorými žiadateľmi, ktorí teda túto pôžičku dostali, ale ich platobná disciplína je
v niektorých prípadoch aj dosť zlá, dokonca musíme niekedy pristúpiť aj exekúcii. Našťastie týchto prípadov nie je až tak veľa, ale pritom musím povedať, že na každom zasadnutí mikropožičkového fondu sa s týmito poviem, tvrdo neplatičmi, respektíve ľuďmi, ktorí teda neplnia svoje povinnosti voči mikropožičkovému fondu, musíme zaoberať. Je možné aj kumulovať tieto zdroje na podnikateľský účel? Myslím v tom zmysle, že aj mikropožičkový fond dá podnikateľovi niečo, aj iné banky a z iných zdrojov tieto financie má na svoj projekt? Samozrejme, pokiaľ teda my dávame peniaze ako mikropožičkový fond na konkrétny projekt, ktorý nám teda predloží, ktorý prejde tým procesom schvaľovania, posudzovania a v konečnom dôsledku odsúhlasenia, teda či áno alebo nie. A za akých podmienok, samozrejme. Pokiaľ si tento žiadateľ požiada komerčnú banku o nejaký iný úver, my do tohto už vstupovať nemôžeme. Samozrejme, zástupca banky, nakoľko banky majú prehľad o solventnosti, respektíve o platobnej schopnosti svojich klientov a väčšina týchto klientov má aj nejaký úver v banke, tak my to už posudzujeme potom aj z tohto hľadiska, teda, či je vôbec ten klient schopný splácať túto pôžičku z mikropožičkového fondu vo vzťahu k tomu, koľko už má tých pôžičiek. Hovorili sme o tom, že bolo vyše 100 žiadostí úspešných. Sú to žiadosti začínajúcich podnikateľov z toho zemplínskeho regiónu, v pôsobnosti RPIC Trebišova. S čím všetkým za tých 10 rokov ľudia prišli, boli úspešní, predložili tie projekty? Príklad tu na Zemplíne. Napríklad najviac žiadostí o poskytnutie pôžičky je z oblasti výrobného sektora. Čo je dobré? Čo je dobré, pretože to znamená rozvoj aj zamestnanosti, z obchodu a zo služieb. Najmenej, čo mňa osobne mrzí, pretože tento región má potenciál na rozvoj cestovného ruchu, je pomerne dosť málo žiadostí z tejto oblasti. Za celú túto dobu to boli, keď si dobre spomínam, len 3 žiadosti. Tie žiadosti sú rôzne, či je to derovýroba, výroba okien, mali sme žiadosť na zabezpečenie skladových zásob pre second hand, preklenovací úver pre lekári napríklad v poslednej dobe, teraz na poslednom mikropožičkovom fonde sme schválili. Takže to spektrum tých žiadostí je v podstate z celej oblasti, či výroby, obchodu alebo služieb. Ak sa teraz pýtam, že odkiaľ financujete tie pôžičky, odkiaľ ich teda ako máte možnosť dávať, tak predpokladám, že už za tých 10 rokov sa vám vlastne vracajú tou platobnou disciplínou. No v súčasnej dobe skutočne dávame pôžičky len na základe toho, čo sa nám vráti, respektíve z úrokov, ktoré teda dostávame, aj sankčných úrokov v prípade neplatičov. To znamená, že tých finančných prostriedkov teraz momentálne nie je až tak veľa. Tá platobná disciplína je pomerne slušná, aj keď, ako som spomínal, máme aj klientov, ktorí sme museli dať na exekúciu a v podstate narába teraz s nimi momentálne exekútor. Tieto platobné, teda tie možnosti poskytovania pôžičiek sa v súčasnej dobe budú trochu menej, o tom bude informovať inžinier Peter. Takže tých peňazí, mňa napríklad veľmi mrzelo, jednu dobu sme mali pomerne dosť veľa peňazí a nebol záujem. Aj napriek tomu, že aj u vás sa to propagovalo, aj v Trebišovskom okrese sa to propagovalo. Teraz už toľko peňazí nemáte? A teraz už tých peňazí je podstatne menej. Je to dôvod hospodárskej krízy, alebo aj tá možno, že tie exekúcie, má to dopad nejako? Dá sa to povedať, že sa hospodárska kríza dotkla napríklad aj týchto žiadateľov? No, čo sa týka teda samotných žiadateľov, lebo to sú väčšinou žiadatelia, ktorí buď už podnikajú, alebo začínajú podnikať. Áno, na týchto teraz myslím. Tak tá platobná schopnosť samozrejme sa dotkla, tá hospodárska kríza sa dotkla aj samotnej platobnej schopnosti týchto klientov, ale nie vo vzťahu k poskytovaní nových pôžičiek. Lebo ako som hovoril, my v podstate už teraz peniaze získame len z toho, čo sa nám vracia späť. Znamená, že aj teraz máte svoje zdroje na to, aby ste boli schopní poskytnúť. Vy sa stretávate, predpokladám, že raz za isté obdobie. Máte momentálne na stole nové žiadosti? Ak áno, tak koľko a s akými približne, ak môžete? Neviem, či je to možné vôbec prezradiť nejaké know-how, že kto o čo žiada. No, čo je teraz také lukratívne v regióne? Nie, nepoviem samozrejme, ale to spektrum tých žiadostí som už povedal. V súčasnej dobe aj na poslednom mikropožičkovom fonde sme prejednávali jednu žiadosť,
žiadosť, pôžička bola aj poskytnutá. Teraz by malo byť dosť finančných prostriedkov na ďalšiu pôžičku, ovšem tu dochádza k určitým zmenám, takže momentálne je poskytovanie pôžičiek pozastavené. Dobre, takže sa opýtam teraz vlastne, ak hovoríte, už zaznelo viackrát, že dochádza k zmenám v tomto mikropôžičkovom programe, tak o aké zmeny ide? Veľmi rád to poviem, ale ak dovolíte, by som ešte doplnil o dve veci, dosť dôležité pri mikropôžičkovom programe. Prvá vec je tá, že už 2 roky môže byť táto pôžička použitá na kofinancovanie projektov financovaných zo štrukturálnych fondov, čo predtým nebolo. To je veľmi dôležité. A druhá dôležitá vec je tá, že náš postup je trochu odlišný od bank v tom, že neskúmame do takej hĺbky ten kredit toho klienta, to znamená, banka vyžaduje 2 roky podnikania a podobne, kdežto u nás to nie je celkom tak. Fakticky rozhodujúce aj vždycky súvaha, nie je výsledovka, to znamená pomer majetku a záväzkov. To som chcel len na doplnenie. No a čo sa týka tých zmien, ma to veľmi mrzí, že to musím povedať, ale predpokladám, že nie menej ako 3-4 mesiace zrejme nebudeme môcť poskytnúť žiadnu mikropôžičku, pretože dochádza k závažným zmenám realizácii mikropôžičkového fondu, a to v tom, že vyššie právomoci, vyššie rozhodovacie právomoci na seba prevezme práve Národná agentúra. Ten doteraz vždycky mal pôžičkový výbor konečné rozhodujúce slovo, kdežto teraz už bude mať s väčšími právomocami vystupovať práve Národná agentúra pre rozvoj malého a stredného podnikania do tohto procesu. Čo z môjho pohľadu je dosť nepríjemné, hlavne pre klienta, nie pre nás, pre klienta, pretože zrejme tá doba schvaľovania bude dlhšia. Aj miera byrokracie bude zrejme vyššia. Chcem len doplniť ešte, že v podstate pri terajšom systéme, pokiaľ sa zišiel mikropôžičkový fond, podotýkam, nebolo to pravidelné zasadnutie, neboli tie zasadnutia pravidelné, ale podľa toho, ako boli dávané tie žiadosti, v podstate pokiaľ hlasovanie mikropôžičkový fond rozhodol, klient mohol začať čerpať, po podpise zmluvy mohol začať čerpať. Kdežto teraz ten schvaľovací proces sa oddiali. Znamená to aj, že sa môže stať aj to, že mikropôžičkový fond, skupina to odsúhlasí, ide to na odobrenie vyššie a tam to môžu pozastaviť? Z informácií, ktoré mám, bude to možné. To znamená áno, zrejme podľa toho, čo viem o tých zmenách, môže byť rozhodnutie pôžičkového výboru zo strany Národnej agentúry neakceptované. Môže byť. Ale v podstate financie sú vaše vlastné, už keď to tak zobrať. Dobre, ale to sú asi už iné náležitosti, do ktorých vy sa asi teraz momentálne vyjadrovať nemôžete, ale neobmedzuje to naďalej skutočnosť, že sa títo malí a strední podnikatelia môžu ďalej uchádzať o tento mikropôžičkový fond a možno, že teda nech rátajú s tým, ak sme hovorili o tom, že sa doba schvaľovania trebárs predĺží, aká je momentálne a ako odhadujete, že tá doba bude? Momentálne doba schvaľovania v podstate, ako som povedal, pokiaľ je predložený projekt zodpovedá všetkým atribútom. Je tam stanovisko Národnej agentúry, je tam stanovisko banky, je tam stanovisko RPIC a mikropôžičkový fond to odsúhlasí, tak je možné po podpise zmluvy čerpanie okamžite. Tým, že teraz sa to oddiali, tak možno, že získame viac prostriedkov, pretože tie peniaze nám chodia na poskytnutie viacerých pôžičiek. No len uvidíme, jak to ešte bude, pretože aj ten manuál k tomu poskytovaniu tých pôžičiek ešte nie je stále zo strany tých orgánov.